Po rokoch, minulo ich 5 či 6, Estera v dobe zbierok podvečer, už kosom slalo slnko pablesky, šla z poľa práve, uzol na ruke, opálajúci, hlavu schýlenú. Ach, bude, aj tak mi prebrať drímoty, len toľko, čo som neprepadla pre zohavu. Ideš spod nôh? Ja vás rád, rád, veľmi. Iď, kopnem ťa, ty žaba. Ale no. Čie si potvora, a? No? Ezechielov, vockovie, tak Beňko. Tá, háďa, jedno pleme jašterčie. Iď, nezavadzaj. Ja vás nepustím, nepustím, tak veru. A kto som ja? Vy, moja stará matka, moja, hej. Nepravda. Uf, pravda, koj klobúk si. To choď, choď, chlapča, nie, nevaj ma, čuj. Ja nejdem, ja s vami pôjdem, s vami len. No, ubijem ťa. Stará matka nie. A čo chceš predsa, povedz. Jablčko si prosím, stará matka, jablčko. Už z jablone som spadla vár, či čo? Choď. Nemrz, ani nemám v kešení. Tak krásne u vás rastú vo dvore. Tak krásne. Videl som ich špárov vrat. Z tých stará matka jedno. Jo, ja vás rád vidím, veľmi veru. Už tak poď. Stará matka, akú krásnu je. Toto tatovi a toto mame. Však? Nedbám. Nehnkaj, kdeže predsa si už polapil to? Už viac nebudem. Jo, iha. Jo, stará matka, čo vám to po tvári pozberkanulo? Ja, syn môj, už vrásky starosť. Starosť? Ale ma už radi, ašak. Ozaj? Nože no, ak budeš hodný. Budem stará mať. A tuto sa strom má jablka. Strom familie. Čo to? Rodina, vieš? Hej, viem. Aká jabloň. A či tie jablčka s ňou odpadajú tiež, keď dozrú? A však? Tak, môj synáčik, čo dozrie, odpadne aj. Ja krásne, obrázky tu. Na koňoch to páni, však hej. Oni? A keď narastiem, budem pánom. Ešte čo ba, hej. A tuto čo knih za tým sklom, či je sa to? Noži tvoje môžu byť, ak dobrým budeš ako makože. Hej, veru, už aj viem. Stará matka, táto ma naučila. Ach, ach. Abe. A teraz, synak, choď už domov, choď, noc bude. Jo, nie, stará matka, nie. Len trocha ešte, veď som doma, však kravičky pozrieť, máte teliatka? No hľadať budú ťa. Nie, nebudú. Budú ťa, slúchni, iď. Ja nejdem, ja s vami budem spať. To nemôžeš, prídeš zajtra. A vy k nám prídete kedy, mama? Tá, rado. A tu ten chasník bol hľa hrdinom, tým, ktorý úzol krutý rozviazal. Čo rozorvali liché predsudky a premrštenosť, priepasť hlbokú, preklenul jeho malicherný úm. Zarytú myseľ, srdce zatvrdlé, na lásku stopil jeho prostý cit. Pône dlho za tým chlapčaťom, s ťa vodičom by prišli do zhody. Testina ani keby pri svadbe si privítala milo nevestu. Na očiach slzy, pravda radosti,
bo ja som z kvúce sa už vo dverách kol krku padla jej a boskami ju uhambenú takmer zasypala. I neobanovala, veru nie, veď žovka ozaj bola ako chlieb, tak dobrá vždy i sladká ani med, sťa dcéra by len, milá, prítulná. A Ezech bol tiež dobrý syn jak muž. Tak neraz riekol, ako mamko by ste mienili vy, ani neskončil, už odbila ho, ja už nemienim, si gazda, hlava, otec čeladný, i urob rozkáž, jak sám nahliadaš. Nuž stojí rozumný, čo pokazia, napravia často deti nevinné.